No čaute, po dlhšej dobe tu máme konečne nejaký poriadny urbex. No a v tomto videu vám ukážeme opustené vysielacie stredisko, aj s administratívnymi budovami. Dokonca tam bude online kamera a budú nás chcieť zavolať policajtov hneď na začiatku. Ukážeme vám všetko zaujímavé, čo sme tam dnuka našli, aj takéto vysielacie veže, na ktoré sa nám dokonca podarí aj vyliesť, ale nebolo to úplne jednoduché. A hlavný program bude kryt v kocke, v takejto obrovskej betonovej kocke, doslova, kde zostalo úplne všetko vybavenie na pospas osudu. Ukážeme vám, že ako to tam dnuka vyzeralo, bolo to poriadne zatopené, ale boli tam také veci, ktoré som ešte nikdy inde nevidel. Kopec čiernej plesne, všelijaké veľmi staré vybavenie, dokonca aj takéto zaujímavé kreslo, či zaujímavé lôžkové oddelenia. No uvidíte. No a keď by ste chceli vidieť nové videá skôr, samozrejme bez reklám a mať okrem toho aj iné výhody, tak sa môžete prihlásiť aj na moje Hero. Všetko to za 5 € mesačne sa podľa mňa určite oplatí. Odkaz máte v popise. A aby som nezabudol, tak všetok merch nájdete na mojom merch e-shope, aj climbing či vojenský merch, ktorý mám vo videu, ktorý sa perfektne hodí k tejto tematike. Nájdete tam či trička, či mikiny, aj rôzne maličkosti. Odkazy sú v popise. Neuveríte, ďalšie urbex video tu máme, pozrite, sme v Maďarsku. Toto je prvá veľmi zaujímavá vec, ktorú sme videli po ceste, tak rýchlo zastavíme sa. Je to len taký random blud. Hlavné veci budú za chvíľku vidú nejaké vysielacie stredisko, nejaký kryt, hotel proste. Kde ste? Wow! Počkajte ma, budem sa báť. To je vážny urbex dneska zatiaľ. Čo si, tak ale tu bude lačes, tu dáme, aha, slaninu s chlebom. Neviem. Tam potom dreve dáme climb. Pozri, dalo by sa určite. Proste dačo takéto random úplne. Tu je také fajné drievko. No teraz tam daj zrob na tom. Daj Maťo, zrob oný. Pull up, hej, zrob na tom. Poláme však. Nie, to vydrží. Pohodi úplne tu, pull up zrob. Maťo ide zrobiť pull up, podrž? To sa rozdieve počuť. Pozor. To je len takto, že slanina chleba, ale pozrite tu na Maťa emerečko normálne rozložené. Si zabil. Kamer, si rovno dám. Kde je toto, čo zohrieva vodu? Toto je Aha. FRHčko. Flames heater. Interesting. Čo sa Maťo teraz s tým deje vlastne? Toto je Flames heater. Čiže? Toto sa nahreje cez chemickú reakciu a sa to zohreje. Už vidno bubliny? To je káva a to je hlavné jedlo, čo z toho strčí. Čo si? Je vlastne 5 dní predtým, jak odlietáme s Eugenom do Ameriky. A ešte sme sa takto teda vybrali na urbex. Pozrite. Zobral som aj vojenský merch, nájdete na mojom merch e-shope takéto krásne zelené trička. Také. A robíme ešte stále, čakáme na emerečko, kým sa zohreje a ideme už na ten hlavný urbex, to vysielacie stredisko. Darí sa to? Aj, a kytiak, to je horúce. Emerečko uvarené? To je hlavné jedlo. Dobre to vyzerá, takéto fazulačky mám rád. Bože, Maťo sa do toho vrhol, keby sám to navaril. Dobre je. Počkej, to je mozzarella. Však to si berem do Ameriky toto. Taký degeš 300 to ostral. Tak to už pre rábku začal, ale nič z toho, no. Takže dneska takto urbex. No, ideme na to vysielacie stredisko teda. No, o pár 100 metrov by tam malo byť to vysielacie stredisko. Ideme na to, sme dneska 5 a idem vám zrobiť z toho taký pekný time warp, jak tam dojdeme rýchlo, jak už ste zvyknutí. A ideme na to. Test s novou GoPročkou Hero 13 som zvedavý, jak to bude natáčať, zatiaľ to vyzerá dobre. Výborne. Boys. Všetko vylúčili. Však ti hovorím. Ty kokos, ale normálne, prosím, oni to spratali pekne po sebe, že tu dajte pekne na kôpku. Spratajte. Mukli. Toto tu je... Ale že povrch plnes. Pozri tu, stará telka. S elektrónkou ešte. To ešte jemne. Čakaj, $100. Čo si, more? $100? To sa mi teraz hodí, to berem do Ameriky. No dobre, tak to asi moc stražené nebude. Ale normálne pozri, oni si dali záležať všetky tie vylútené káble, takto pekne na kôpku prázdne. No, zatiaľ to tu vyzerá zaujímavo. Betónová kocka s dobrým grafitom, pekným. Aha. Jo, toto bude rozbitý urbex. Toto je len taký láčes. Tu už prebehli ľuťarské práce. Urbex level 1 kruk. Jau, ostnatý drôt. Čo si? Však to je toto na zosilku. Nerob. Láčes. Diera. Pokračujeme k ďalšej budove. Uvidíme, čo v nej bude. Je to tu pomerne veľmi zarastené. No, ale neviem, čo tam bude. Ja som si to nepozeral poriadne na webe. Je to taký random objav. No, takže taký paneláčik. Toto je Destroyed. To sa mi dosť podobá na tie čižatice, kde sme boli.
To asi zaujímavejší bude ten kryt. O dosť. Fú, toto je level 1 krúg Urbex. Pozrite tie kachličky, ako padali časom. Aha. Totálka. Mami, papi. Všetko opadalo, normálne všetko spadlo na zem zo stien. Cich kokos. Omietka, omietka to nedala. Andrej má chrej. Čo to je? Že presol som útrieť Bohu. Fakt? Je to zabezpečenie? No, tak to nič. Je to zabezpečenie, no. Nedá sa otvoriť. Čo si, zrkadlo? Nazdars. Sa čudujem, že ho nikto nerozbil ešte. Fúha, tak toto neviem, či sa mi tam chce ísť, tu je záchod. Čo tam je, Maťo? Vecka, sprcha. Oplatilo sa tam ísť, či nie? Isto. To čo je, tam budú pre psa? To je ten opustený pes, o ktorom sme hovorili. Kam, ale pozri, koľko omietky tu na kope, len tak všetko popadalo. Zdemolované všetko, no. Bidet. Tá nič, aspoň sa vetrá, ešte majú na vetračke otvorené. Zaťažili vtáčiky, čo tam bývajú. No, tak to je ťažobná. To hej. Poďte, Ština. Poďte tu. Takže climbing normálne po 1000 rokoch. Čo si? Tu je dobrý výhľad už. Maťo! Zase, Ego. Hodinky z tému. troška, aby toto. Čo? Kamo, tam to bude zaujímavé, pozri. Čo? To tomu ver. Tá plošina hore, to je... Čo je? No to bolo to stredisko vysielacie, alebo dačo také. Zaujímavé. No, sme na streche nejakej, náhodnej. Takýto láče z Urbex. Fuj tam, pozrite. KFCčko. KFCčko tam je. No, sú tu včielky, hej, ale to nevadí. Keď nepôjdeme blízko, tak nám nezrobia nič. To Fakt? Aj, to je kamera. Čo si, vážne? To je asi iba na včely. Hej, dáva pozor na včielky. No mi to začalo hulákať. Vidia sme Nejaký zoltán. Meges LS Zoltán. Pozor. Hej? Hej, taký prosto. Ale ja chcem, nech to začne pípať ešte, poďme tam. Ticho, ticho. No, v preklade je tu, že pozor včely, včelár Zoltán. Dáva to zmysel. Nechce ísť ku mne. Si myslím, že si včielka. Nechce nič. Igen. Aha, typek sa... Dugia? Nie, lebo... Ideme, Dovi. Povedal, že dačo render, však a to sú policajti. Render. Hej. Maďarskí policajti. Ja neviem na to. Fúha, toto je lačes. Toto je ťažoba tiež. A kryt? Čo si, pozri tu, koľko je tých oných. Aha. Radioaktívne znaky. Toto hej. Tie vyzerajú dobré. Kto tam namočí hlavu? Dám mu 5. Za dešku aj sa tam kúpem. Stillwater, fúj. Aha, čo si? Aha, nie, tu nie je kryt. Som myslel, že tu už bude dačo také, ale... Pračka! Čo tu robí pračka? Oni si to aj prali žiarovky v nej asi. Žiarovky. Tak čo tu mohli nedávať? No, nechápem, toto je úplne random dlhé chodby. A to čo bolo toto? Vysielacie stredisko, už som ti to povedal 5 krát. Čo tam je? Tak prejdeme a tu potom pôjdeme. Tu je overkilláš, toto svetlo. Hej, no. Takže plány tu máme, káľ pôjdeme, hej. A však to je elektro... toto, schéma. Aha, pozri, zase proste zlodeji si dali pekne záležať a pekne poukladali na kôpku. To som ešte nevidel, že by to tak pekne. A možno, že airsoftiaci, ale si zober zase... Že nie sú tu guličky tým pádom, sa čudujem. Tak kto poukladal tie smeti? Vidíš, preto mám kalap. Kalab, hýbaj head. Dávaj head, Kalab, pomaly ti to ide. Ja viem, že to pomalé. Fú, kámo, tak tuto už vyzerá zaujímavšie na tejto streche. Jak sú tie dve vysielače vedľa, nie? Kámo, ale pozri, keby to boli nové tepečka, čo tam tie dvere, nie? Aj tam, ale nie sú akože, to budú len také na plyn možno, neviem. Aha, no je zlomený komín. Pevnosť boja. Tak to zlomil komín. Prvý ide dole Kalab. A ideme na vežičky. Ale veľká je, kamo, 40 metrov by som povedal, že to má. Som zvedavý, či budú schody, alebo čo.
Kamo, tá fakt, to sú TPčka. Normálne, Maťo, regulérne to sú TPčka, pozri. Bez srandy. To na čo máme na také veže? Ty kokos. Fakt to malo to vydržať, dačo. Skús to otvoriť, normálne. Na veži vysielacej TPčka. Akože veľmi zaujímavé. No, takže to bude kus trvať, kým vylezeme hore. Však sú tu stage, pohoda. Tak čo, však používaj ruky, nie? Hmat. More, samičky sú pomalé. No, konečne. Chýbajte. Dobre to vyzerá, Dick Rebrik. Dobre. Pozri, ale tieto úplne jak nové vyzerajú, tie šroby. Kokos, to sú riadne šrobiska. Dobre, môžeme ísť vyššie. Hej, KFCčko tu je ďalšie. Pozri, Angry Bird. Fúha, prvá stage. Fú, tak takých 20 metrov môžeme byť. To vysielač má viac, ne? Vysielač má tak 60 podľa mňa. Fúha, dobre. Dobre tu vyzerá, hej. Len tie stage, no. Ktoré tyčky tu chýbajú. Kokos, ale TPčka takto na veži. No. A to som ešte nevidel, fakt. No. Veľmi zaujímavé, ešte inom tesne mali, pozri. Aha. Máme TPčka na veži. Toto je zaujímavé. Čo si to? Tuto je interesting. Pozri, aké je zarovnané ten les. Ale pozri, aké tu sú suché stromy, len tak zrazu. Kde ste, samičky? Už nič. Poďte pozrieť. Môžeme Bá, ideme aj vyššie, určite. Aha, hej, ešte. No a tretia ešte hore. No, tretie prakticky. Ale pozri, oni zrobili TPčka reálne, ale tu sú diery. To, čo to je za nonsens? Máte, vidíš, tu majú tu diery a nižšie TPčka s tesnením. A vlastne tu TPčka si sedím tu diera. Aha, tu je posledná stage. Fúha, toto už je to trošku viac také sketchy. Pre level 1 kruh climberov. Toto už nie je level 1 kruh. Toto je level 1 kruh. Toto je posledná vonkajšia. Maťo, ty čo? Aha, komín. Kde? Jak tak. Zajímavé to je. Zrazu. Dávaj, Maťo. Dobre, ja Nie, Maťo. Do diaľky ale. Nie, Maťo. Nie, že aj seba hodíš. Maťo, fakt nie. Nie, Maťo. Preboha. Ty si debil. Ty si taká. Čo je tu inak takto, keď prejdeš? tam nič. Plačes? A to je kryt. Kryt. Ale tu vieš, čo bolo inak na tomto? Tie vysielače. Tu ešte k ním káble a tu to bolo kotvené, vidíš? Oni to celé zmontovali dole. No, ja ti asi nepôjdem na A nie, čo si na čo? Chyť mi tyčku. Nech ma inak vidím. Tak. Čakaj, musím tu potočiť. Takže sme všetci hore, úspešne sa dostali. Tam je policajný traktor. Dúfam, na nás ten čelár neposlal nikoho. A takto to tu vyzerá teda. Kývať. Kývem. To je správne. Tam je druhá väža za nami. A taký jednoduchý urbex, pozrite tu kladkostroj. Ale taká oddychovka, veľmi dobrý urbex akože. Pre začiatočníkov by som povedal. Pekné. Ešte tu za mnou je tento, skoro som do tyčky dal GoPročku. Ten väčší vysielač. Tam ale nejdem, bo na čo? Zbytočne už keď tu sme v takom dobrom výhľade. A ten je aj funkčný. Tu bola vlastne tá kladka asi. Ťahali hore veci, keď bolo treba podľa mňa. Nevidím. No a výhľad do diaľky nejaký takýto stade to. Fakt, že nekonečná rovina to Maďarsko. Skúsime si tam zoomnúť, nejaké kominy sú fakt, že dosť ďaleko. 3, 10, 12 a už viac vám to nezoomňujem, je to ďaleko, no. 1, 0,6. No nič, ideme dole, vážení. No takže zletáme s dronom. Tam je mláďa, to už nie je mláďa, to je Mini 4 Pro. Ideme tu pred nás. Špípal, bo videl senzory, videli, že dačo tu je.
No a čo je vlastne toto za zaujímavý objekt? Bolo to hlavné spravodajské centrum troposféry BARS 502. BARS v ruštine znamená snežný leopard. A bolo to vlastne strategický vojenský telekomunikačný systém Sovietskeho zväzu a aj Varšavskej zmluvy. No a vtedajší Sovietsky zväz chcel pokryť územie členských štátov viac ako 20 takýmito podobnými stanicami. A takýto komunikačný systém by bol schopný prekonať vzdialenosti tisícov kilometrov. Princíp fungovania siete spočíval v prenose rádiových vln do spodnej atmosféry, čiže troposféry, ktorá ho odrážala a odrazený signál prijímala iná stanica a tiež ho vysielala. V Maďarsku boli 4 takéto stanice, dokonca jedna mala odolať jadrovému útoku, ktorú ovládal priamo Sovietsky zväz, ale nebola to táto. Ostatné 3 ovládali Maďari a v Československu boli 3 takéto podobné stanice. Tieto systémy začali prevádzkovať koncom roku 1987, no a systém mal doplniť existujúce bezdrôtové a káblové informačné systémy a mal umožniť prenos informácií medzi generálnymi štábmi členských štátov a najvyšším veliteľom vojsk Varšavskej zmluvy v Sovietskom zväze. No a celé to bolo do prevádzky spustené v roku 1988 a systém zanikol z rozpustením Varšavskej zmluvy. No a pozdejšie troposférická rozptýľovacia telekomunikácia, teda aj význam systému BARS s rozvojom satelitných telekomunikácií stratil na význame. No a po páde režimu Sovieti tieto zariadenia opustili, nejaké zariadenia sa odniesli a zvyšok sa rozkradol, ako vidíte. Maťo, idú tie dvere otvoriť, či nie? Jasne. Tam moc nejdu. Ešte dobre, že som to natočila. Už poskladáme to a ideme na kryt, ktorý je pri Miškovci. Ešte dáme hami papi quick. Kde ste? Lačes. Aha, no zasúka, tu som mohol drona dobiť. Hej, čistá kopírka, to bude to zbytočné. To isté ste videli teraz, takže ideme do krytu. Trošku vedečka by trebalo na tie panty už. Kúsok vazelinky. To som vyskúšať. Zavriem? Skúsal. No, dobre. Ešte kus potiahni ku sebe? Tam už. Čo si, neviem. Hej, zavreté sú. Čo si? Čo si? Dobre. Ty kokos, normálne tesnenie. Hej, no. No, dobre. Kto je už dole? Ty fakt štíš? Maťo, ty kde štíš? Ty nie na hlavu? Bože môj. Ale kde si šťal, na stenu? No nič, skúsime zavrieť aj tieto? Môžeme vyskúšať. Vyskúšajme. A musíš toto dať hore ináč. Hej, To zavrieš. tak daj a toto do dola. Môžeš. Počkaj, musím ísť tu. To nemusíš. Tlač? No. Dobre? Hej, už zavrej. Chytilo. Zečko. No, budú mať challenge tí, čo prídu najbližšie. Hej, no. Si otvorí tepečka, ale tak ono sa to dá, nie je to také ťažké. Tak sú tam ešte. Toto je druhá väža. Toto vyzerá viac menej úplne rovnako. Sú tam také haraburdy. A takto hore. No tu sme už pri vrátnici, ešte niečo takéto tu je. To je zavreté ešte. Aha, to je trafo. Aha, toto je nič. Zatváraš pre istotu, nech neprídu zlodeji kradnúť ďalej káble. No, dobre. Hej, tak nech je zavreté. Nesranduj, že my sme na okolo šli a toto bolo to. Ja som otvorila, lebo toto bolo tam. Ó, paráda. Poď, Lačes, jasno, že hej. Ale proste všetko je... Čo sa to neotvorilo? Tak stáďte sa to. Neviem. Dobre, to je. Sme našli slamku. Fúkni, Maťo. Jemne perlivá. Jemne perlivá, Teraz už je opelená. ale taký pekný kanál. To je jedno. Príde mi plažať celý plán na červenú. Ale on je také... Pozrite, po ceste do Miškolcu z toho prvého urbexu, takéto kríže sme tu našli. Neviem čo to je, nás to zaujalo. Ideme sa na to pozrieť trošku bližšie. Zajímavo to vyzerá. Musíme ale zistiť, že na čo to tu dali. Pamiatka čomu? Fíha. Kríže. Aha, to čo je? Kryt. Kamene vydržia, nepadnú nám na hlavu. Aha. Takže taký betonový monument. Takže sa tu odohrala nejaká Battle of Muhy. V 1240 nejaká bitka. Passing of the Tatars. Takže aj Tatari. Teda čo mali spoločné s tým. Takže to je toho pamätník.
A chcel by som vám odporúčiť jednu vec, ktorá počas cestovania fungovala skutočne dobre, a to je Surfshark VPN. Pretože keď cestujete, neustále sa pripájate k rôznym hotelovým alebo verejným Wi-Fi sieťam a nikdy neviete, aké nebezpečné sú. No a VPN v podstate šifruje vaše internetové pripojenie, takže keď sa pripojíte k verejnej sieti, vaše údaje zostanú chránené. A šifruje tiež vaše údaje od vášho vlastného poskytovateľa internetových služieb. So Surfshark VPN sa môžete pripojiť k viac ako 4500 serverom v 140 krajinách sveta a to môže byť niekedy záchranou. Napríklad na ceste do Emiakonu sme presne takto VPN-ku využívali, keď sme nahrávali storky na Instagram alebo používali Facebook a Messenger, keďže tamto je oficiálne zablokované. To isté platí pre akýkoľvek online obsah, ktorý by mohol byť nedostupný v krajine, ktorú práve navštevujete. Jednoducho sa pripojíte k serveru vo svojej domovskej krajine a môžete používať internet rovnako ako doma. Máte tam ale ďalšie zaujímavé funkcie ako napríklad Surfshark Alert a tento nástroj vás upozorní, ak sa vaša e-mailová adresa alebo iné osobné údaje objavia v online úniku údajov. No a ak si to chcete vyskúšať, prejdite na odkaz v popise a použite kód SKAdventures. Získate tak 4 mesiace navyše k Surfshark VPN. No, prichádzame do krytu. Tu by to malo byť pár metrov stade to. Našli sme vchod. Treba sa možno nejak dostať cez túto huštinu. Kryt v kocke, doslova, v betonovej obrovskej kocke. Pozrite, už je to tu pred nami. Fúha, pozri tu. Kamo. To je riadna betónová kocka, ne? Pozri na to. Baterka? Ty kokos, tak toto vyzerá, hej. Kamo, tak toto. Pozri na tie vchody. Čo si? Toto, hej. No tak počkaj, toto je dobrý kryt, kamo. Pozrite na toto. Ideme dnu, tu sú tepečka, 1, 2, 3, 4, neviem na čo ich tu bolo vôbec toľko. Ale fajn, toto vyzerá, že tu niekto aj keby býval, alebo čo, nie? Jak to vyzerá? Kámo, tu sú veci. Fúha. Tak tu ale je dosť veci v tomto kryte. Čo tu je? Ty nás sa tu sperdzela. Ty nás perdzela si sa tu do vedra? Kámo, pozri tu. Hej, tomu ver. Dobré. Pozri na toto, kámo. V tom bola baterka v tej kocke dnu. V tom bola baterka, no. To vyzerá ako to možno nejaká príšera, na proste. Skade? Tu stá, tu choď. Aha, vidím tie schody. To lepšie vyzerá. Ty kokos, tak tie schody, dobré. Toto vyzerá zaujímavo. Ale káble čo, už takto sa snažil vylútiť? To tento kryt už má tiež najlepšie roky za sebou, ale on je bezstranný, viac poschodový ten kryt, fakt do neba. Normálne do hora kryt išiel v kocke. No nič, tak ideme ďalej. Hladný si? Tá poď tu. Ty kokos, oni normálne srali na schodoch, kúkaj. Ne, tu je. To bol trón. Tu sú schody na trónové strane, fakt. Tu nič. A tu tiež je taký, tam je FVZ-ko. Maďarské FVZ-ko. Čo si? Ukáž. Mario. Toto už nikto ich neotvorí. Toto už ne. Šmačného? Počkaj, natočím. Fresh cut. Ukáž tie nožnice. Fúha. Tie sú šmačné. A čo je toto? Fuj, tu chodiť po tejto močke. Toto čo je? Kolienko na zemi. No poďte močkoši, čo tam stojíte v dverách? Dávajte head. No dávaj head. Však máš... Ty kokos, natáčam? Čo sú za tabletky? Hej. Fú, tu je dobrá močka po zemi. Fuj, ty nás asi sa sperdzela. Fuj, to čo s teba ide? Ty už nežabkáš. Kámo, toto si musím natočiť. Aj na storku. Aha, nechceš? Neznám chemikáliu. Má zakázané KFCčko. Nie, ale to nie je KFCčko. A z čoho? Pozrite. Ticho, už sperdzujete sa v kuse. Ticho. Dobre. Takže také nejaké zhnité strandy, to sú bedničky. Ukáž, Maťo, chcem ísť tam ku tebe pozrieť. Máš testosterón v ampulke. Testosterón. Tu, ukáž. Fuj, ale tu... Čo si? Čo za ampulečky tu sú fakt? To je. Možno vodečka. To ešte budú dobré tie veci, nie? Nebudú po záruke. Lekárničky, kúkaj tam. MRečko tu nie je? No, Maťo, nájdi si MRečko.
Fuj, táto je dobrý kandál. Máte sa chcelo priam za rubňa mu odhnila do zeme. Fúha. Tak toto, hej. To čo bolo šmačné, nič? Pozri, ale doma je tapety na stenách. Takto vyzerajú sklady aj u nás CEO, nejak podobne. Takto sú pripravené podľa mňa. Fuj. To zober lekaričko, daj to. Ale si zober, aké plné to bolo, keď to bolo funkčné, ty kokos, jak to tu pekne všetko nastakované bolo, nie? To hej. To není kamo, Sú z dvere. ale to není, že je východ. Tam bude dačo ďalšie. Hej, pozri. Čo si to, toto je veľký kryt. Aha, stále sa tu dá ísť. Pozri, tu už takto si robil, že chodníček. Zem je láva. No, tu je zem láva, fakt. Oh, Čo je však? To nie je na kurty, že s tým ona upravuješ. neviem. Fuj, tu treba normálne zem je láva. Jo, toto... Toto je... Juj! Hej, tu sú filtre a tak. Tu je druhý vchod, to je vlastne druhá strana. Aha. Dobrá močka, ale tu treba normálne zem je láva zrobiť. Nie, toto FVZ, či toto náhradné, vieš to. Hej, to je filter do FVZ-ka. No, šikovneký. Aha, tak to sme si inak mohli zobrať, fakt, respirátory. No, presne také by nám tu trebalo, bo tu prídeme s plesnivými plecami. To sme inak, toto je druhý bojový vchod. Hej, no. Buď bojový, alebo hlavný, to je jedno. Fakt, to je... Nič, to poďme na vyššie poschodie. A tak zaujímavé, že to spravil tak, že to je na toto, že nie je to pod zemou, ne? To hej, to je veľmi zaujímavé, nechápem logiku. Hej, no. Čo? Zaujímavé, že to spravil, že to tak, že to nie je pod zemou, ne? No, to je... No, trebalo proti tínové, proti týne. Proti tynie masky. No, to bolo. Perdela. Oh, Mario. Čo si? Poďte tu pozrieť na agregát. Počkaj, tu je čo? Dvere inak. Majú za sebou niečo. To sú dvere. No. Kúkaj tu. To tu nie, tu je taká prachová komora asi iba. Sabad bol. To neviem čo je. Aj tu je dačo. Fuj. Opa. Sa rozoberá všetko. Máš agregatus? Čo si? Ukáž agregát. Kamo, toto čo je? Veď to je ukúsla. Čo to je? To je on dvojvalec, ne? A toto? Dvojvalec? Ani skoro posrdze na tom není. No to, lebo to nie je z železa. Môžem stlačiť? Fú, toto je generátor, agregát riadny. Len hrdza to tu až viac skúša, ak by mala. Čo je škoda. Ale vyzerá to zaujímavo. Prečo tu je záchod pri agregáte? Čo? No, to je záchod. Nie, to je výlevka. A nebylovka, tu je. Nie, to je Hej, záchod. stoj tam, že neprevážime sa. Dobre. To je tyní záchod. Tyna, tam máš trón. No počkaj. A za sebou čo máš. A tebe zriňa. No tak to. Poistky. Tu boli. Fú, ale ich tu je. Pozrime rok výroby. Nevidno? 80 asi. Asi 80 možno. Typus, neviem čo znamená. No, to sú otáč... Typus. To bude asi to... Ale Iné- zaujímavé vyzerá ten motor celý. Iné tam nevidno nič. Tam nie, nevidno? 1954? Ale... To tu je 1900, toto podľa mňa je... Po sviete to zošúcham. Lebo keď kreslo. dáš z boku, tak to vidno. Vidíš tam sa? 1954 bezstranný. Lebo keď Fúha. tak nasvietiš, to nevidno, ale z boku... V 54. že toto robili, že by? Skús tam tiež z boku na... Fuj. Tina sa zase sperdzela. To nie teraz, nie. To nie je hláška vydať, že teraz nie, teraz nie. Ukáž tu. Záchod tu, keď počúvaj, keď mali generátorovať, tak chodili tu aj srať. A ešte pozri, máš to je dvere normálne Z všetko. dreva je zrobená tá skrinka, kde mala byť voda. Ty koko za toto. Pozri na... To čo je? Pozri. To je keby obria žiarovka tu je. Počúvaj, to je usmerňovač, to ten zo stredového na jednosmerné, sa mi zdá. Fakt? Mal by to byť usmerňovač, no ale to tam by mal zo spodu byť tento len. Ten tekutý, jak sa to volá? Neviem. Ortuť, hej, zo spodu by mal byť ortuť. ale Vytečené to je tam už, hej. svietilo. Toto svietilo celé. Hej. Ty No, kokos. tak by to mal tak proste, ja neviem, jak to presnejšie funguje. Hej, ale rozumiem. To usmerňovač, hej. Takže mení zo striedavého na... Na jednosmerné by to malo, no. Alebo naopak.
A to ešte by, keby trošku lásky sa tomu dá, to opravíme, ne? Čo si? Čo si? Čo Ak si? som to odfotil, tak je to cool. Počkaj. Tak toto vyzerá tu? No nič, poďme to nahodiť. Ste pripravení? Treba zapnúť svetla. Už to ide, no. Opa! Toto nebolo úplne v úmysle. To už nenahodím. Asi som to nenahodil moc, teraz hodím to naspäť. Vrajme, odhnila mi tá ručka. To je strašná vlhkosť tu. Tu je 1000% vlhkosť normálne. To nejaké muselo byť veľké telné. To hej. Poistky. Fúha, tá chladič, ten je trošku plný hrdzy. Trošku iba, no. Little bit latches. Láčas iba. Pozrite, aká pekná pavučina. Fúkni do nej tak kus. A nechcem ju zaostriť. Pekná je, no. Nič, ideme ďalej. Či by to bude nejaká postrojiteľa? Deďa z jeho. To je nič. Tak to je gynekologické kreslo. Čo je tu? To čo je tu? To sa asi rodilo. Ty kokos. Tak toto vyzerá extrém. Evidná výsky pre Boha. To jak toto tu vyzerá? Toto je úlet. Pozri na to také hrdzavé, to svetielko. Starý tlakomer. Fakt? Hej, s tým si nafočala. Stará ihla, ešte nebola Čo sa jednorazová. pililo? Ukáž, aká ihla. Ešte nebola jednorazová vtedy, vidíš. Sadni si. Toto je ihla. Hej, Čo tu ešte je tlakomer? toto je tlakomer, to je manžeta. Máš Manžeta. tlakomer, s tým si nafočala. Jaj, toto ti písal, že koľko A to máš? ti vyšlo a potom, jak si Mám doma, pomaly počkaj. nafočala. Toto máš doma? Taký mám Ja doma. to doma, ale však. A čo tu ešte je zaujímavé? Stará Emita, miska. A pozri toto. Fúha, pozri, tu mali tu sú ihly, mňamky. koľko, pozri. Fuj, toto je prach. Mali sme respirátorik zobrať na tieto plesne. Latches. Láčes. Chemikálie má z nej pokoj. A na čo je tu tá diera? To sa cez to sralo? To fakt tu mali takéto stredisko. Dáme sa. A kúkaj, Tento, jak sa to volá? pozri, aha, to vyzerá jak nádrž z LPG. Nie? Úplne jak z LPGčka nádrž. Nebol som chytať toto. A toto čo, zarva alebo nitva? Nikto zára všetci. Nič, to nitva zarva, hej. Nič, poďme ďalej ste, ale toto asi lačes. Ty kokozal, tak toto, hej. Fakt. Si boha, však už sa Tu zľaknem. kýchate tu. A tu čo robili? Tu operovali v kyslíkových maskách. Ty kokos, tak toto, hej, nič, poďme ďalej pozrieť, ne? Bo ešte máme čo robiť, keď sú 3 poschodia. Hej, to je No. menšie. Tak to asi nie zas. Pozri tu. No to nič, to sklad čoho? Čo je to? Kde aké svetlá vyzerá. No a tu ďalej, to neviem, tu bude asi nejakých FVZ alebo nejaké filtroventilačné zariadenie. Tu čo za chemikálie? Co? Strašne, oni tu vlastne všetko nechali, ale to všetko zhnilo totálne, lebo je tu taká vlhkosť, že až nitva zarva. Zajímavý kryt. Takže takto nejak táto miestnosť, ideme ďalej. Hej, to je keby, jak kúriovka, keby dusík som si, alebo čo? Nič, toto pás, to pomáha to. Fuj, toto kandle extrém. Toto je riadny hnus, no ja sa porýham asi. Normálne, my ideme po schodoch v kryte. No. Ukáž. Totálno, už tam nový Pre rastie. boha, veď to je Last of Us. Kúkaj. To je fakt, že Last of Us toto. A tu ďalej? Ako tam? Nechápem, jak tu môže byť taká veľká vlhkosť, keď sme už aj vyššie. Sme nad zemou a ešte sme v poschodí 1, či akéby. Pozrite to, čo sú koberce, či čo to je? Normálne, ono sa to spojilo, to je už monolit. Fuj. Čas kvapka a urobila dieru. Čo? No aj teraz kvapka a pekne do toho. Hej, to je minus trošku jedno. Fuj. Tam kvapka. Toto je riadny kant. Á, to je jak z toho. Je z toho loga. Za outlastu to je. Nie, čo taká ide, tá lampa skače na jednom písmenku. Toto. Ono akože veľmi pekné by to bolo, keby to nie zhnita, zrdzavené všetko. Dobre, neboj, stolička komplesne. To tak, ja som ešte nevidel v živote takúto pleseň. Pozrime, ono to spojilo sa jak... To jak z hororu. Pozri tu tie diery normálne. Kúkaj. Pozri, čo tam rastie. No však toto ti ukazujem. Boha. Toto je pomehet. To sú bodky. No.
Tilos SL Selves. Ale veľký húbko. No, to neviem, čo je napísané tam. Predstavte si, je tu napísané, že opieranie sa o stenu je zakázané a nebezpečné. Zaujímavé. Čo sa tu ďalej tu je bez srandy ďalšie poschodie, tretie, hej? Druhé teda. Čo je tu? Zapál si svetlo. Zapni mu. Tak to, že si nie. Díky, no. Gumáky! Tu sú pekne pripravené. Pozri tu. To iba v tomto môžeš... Tu sa pozri, koľko ich je. Fúha, tu máš to... Aha, filtre. Filtre plno. Tak toto, hej, pozrite tu. Na tie kvapky. Fuj, toto je tá vlhkosť, čo tu dýchajú. Fuj. Však to nie To čo je toto? Na madrace? Seno tu je normálne. Hej, to rošt. Nič, to je pás, pozri tu. Tu je čo, Maťo? Tu je niečo takéto. To je jak to mohlo takto zhniť? Ja toto práve, že chcem všetko aplikovať. To naše kryty, Maťo, sú akože oproti tomuto pekné. Naše nie sú takéto zhnité, nechápem, tu musí byť strašná vlhkosť. Toto tu je všetko vlhkosť, čo tu vidno. Pozrite, koľko hadíc. Ty kokos, fuj. Vo videu. Pozrite tu normálne fotky ľudí, že 1913 až 44. A tu 1875 až 1900. Aha, mravec, čiže to tam leze. To je on reinkarnovaný. Asi hej. Cez zimu tu treba ísť. Tu tiež takí ďalší ľudia. Pozri, koľko kvapek je na tebou. Fúha, to hej. Preboha. Tak je tu taká menšia vlhkosť, no. Tak príjemne. Je tu ale dobrý chládok. 100%. Zajtra na plúcnom všetci. Na ventilácii. Zajtra na ventilácii, že máme choleru, alebo ja neviem. No, ideme na druhé poschodie už. Som zvedavý, či bude aj tretie, podľa mňa už asi nie. Nie, tretie už. Baje! Ešte je ďalšie? To ja nechápem. Fakt. Tretie poschodie v kryte, papé úlet. No nič, poďme začať stať, je to. To bola bytovka. Ale tu je, že to suchšie. Tu je to už v pohode. Určite bývať. Nič, poďme ďalej, tu nič není. Tu je dačo? Nositka, hej, nositka. Fuj, toto. Hej, nositka. A v každom je toto? No tí sa museli najviac báť, čo boli asi na 3. poschodí, bo stále keď leteli bomby, tam si mal najmenšiu šancu. Čo je? To sú filtre. Vlastne, tiež neviem. Ty kokos, tak toľko filtrov po kope. Tak toto je extrém. A to čo je? Aha, to však to vyzerá novo. To čo tu je za... Pozri na túto pleseň. Ty... Ty kokos. Toto je níva. Nič, to sme zajtra na plúcnom. Pozri, čo je za Kokos, tu je kandl. No. Tak chalani, toto... No určite. Fakt to rýchlo. Toto je extrém. Pozri na tú krabicu. Toto je totál, Maťo. Ty boha. Pozri, ale toto, to čo je? Čierne Pozri, však to je... Aha. Black mold. Na tú krabicu a tu vnúka v tom. Nič, Nie sú čisté. knihu podľa obalu. To hej. Ty kokos, ale to čo je? Fakt krúcne. To čo si z toho vysypal? Kamo, to vyzerá jak nové, to je sterilné isto. Asi je. To je leukoplast? To je Mali- leukoplast. mali by To je sme- ako jak lekárnička, podľa mňa. Mali by sme čím skôr hesté to, lebo tá plesen to je... Minimálne, aha, tu sú ďalšie iné Toto filtre. poznám ináč, toto bolo... to je jedno. Ale viem, čo to je. A Kde to je bolo? tá Toto je vodka. manga Island raselný. A toto neviem, čo je. Máte, a tu? Poďte hec tej plesy, fakt to je, vieš, aké nezdravé tá čierna pleseň. Fuj, rýchlo preč. Preč, fuj. Preboha. Úlet. Fuj, ty kokos, posledné čierne poschodie, či tretie. Posledné čierne. Tu je ďalšie, 4. poschodie. To nemyslím vážne. Nič, to je hotel, asi my sme mali ísť do Pritu. Nič, tak poďme za radom, tu stade. Čo je tu? Postele, ktoré zhnili zaživa tiež. Tak zamrtva. Ty kokos. Oni museli strašne zle zrobiť hydroizoláciu. Alebo to proste časom degradovalo úplne. Pozrite, tuto čo sú tu lavičky asi nejaké? Už sa mi vybíja baterka do frasa. Čo je tam? Čo tu také nájdeme? Aha, to isté, čo na druhej strane postielky. Ukáž? No, ešte sa dane, na
noc ešte možno. Ešte jednu noc by zvládla. Ty kokos. Ešte jednu noc hore dole. Nič, tylos, ideme na posledné 4. poschodie. A tam, že 5. zrazu. A potom, že backrooms. Už tam nedostaneme ani von, ani nič, ani hore. Tohto sa obávaš presne, nie? Že už to nebude končiť. To nie... To je bordel, tam je 5. poschodie. Nič to... Asi sa nevyplagol, počkajme prečo. 5. To jak je možné? Normálne na 5, že kde si v tom kryte? To je na 5, a ty? No je výťah na nás robiť. Čo tu výťah mali dať, fakt? Ja nechápem. Pozrite tu, akože... Hej, to vyzerá, že to prečo nám donesli. No nič, ideme ďalej. Tu v strede. Tu na každom poschodí iná choroba. Na každom poschodí iná choroba. Tu nič a tu. Počkaj, pôjdeme ďalej, dik tam 6 bude. Tu nič, 6 a tu zase len lavičky. Nič tu nie je také. Kto ide za mnou hore? Na 6. Na 5 idem teraz. Pozeraj, Maťo, 6 normálne. Srandem. Takže 5 poschodí. Tu bola najväčšia šanca, že keď padla bomba, tak si skončil. Tu je čo? Tu boli už len tie miesta pre schovávaných, vieš, lavičky, na nich mali vlastne sedieť ľudia. Na tých hlavičkách. To by sa tu rozložilo, keby prídu? Čo? Nie, na strechu nejde nič, čosi. Strecha má tak 3 metre betónu, podľa mňa. Tu v strede betón. A ďalšie lavičky na sedenie. Ináč, však tá kvapka nie je takový výborná. A tu je posledná miestnosť. Tiež len pre ukrývaných na sedenie na lavičkách. Pozrite tu. To je žltko? Normálne sa tu vytvoril kvapel. Ty kokos. To je karamel. To hej, olíš to. Aha, a tu? Či to je chutia karamel? To je šapak vytvorený. Ty kokos. Čo? Počúvaj, to čo je? My sme na druhej strane neboli. Počkaj, čo? A tu sú ďalšie schody, ale to ide dole. My sme polku to ešte ani neboli. Ja, je vlastne pravda! No my sme prešli druhú polku. Počkaj, backrooms? Aha, to je 5 a my sme na... My sme tiež na 5-ke. Ale tam vlastne nebolo, to sme išli. No tam sme neboli. Počkaj, ale my... Počkaj, my keď sme vyšli z stade... To je na 2 časti rozdelený kryt bez srandy. Tak prejdeme z tejto a pôjdeme rovno dole, nie? No dobre, vážení, musíme prejsť po tomto. No tak to vôbec. Čo by, však to je z dreva. V pohode. To vôbec. Fúha. No neviem, to asi pas. Ty už povedal, by si sa mal poučiť do svojich zranení. Ale si sa nie je v pohode, lebo tam je to zapreté. Dobre, ty si najťažší, keď prejdeš, prejdeme všetci. Koľko máš kilo? To je to nie 76. Teraz máte ešte. Oh, Mario. Nie, nie, to je nie. Ale hej, si tam. V pohode. To je tam nejde. Ježiš, ty máš 30 kg s topánkami, čo ty, nejdem. Neexistuje. Pozri, aj kvapkajú na mňa kvapky. Ale veď my sa nebudeme stále tu vrácať, my vidíme spodkom. Čo vy tu chcete počkať? Pre Boha, Maťo. Nestúpaj na stretý kár. Na tú strednú priečku, Maťo, stúpaj. Ježiš, Maťo, ale však nie jednou nohou na jednej lavičke. Ty si mimo. Dobre, Maťo prešiel, poď. Poď, Kive. Však sa toho nedotýkaj. Však prejdi, tam ti podá ruku, ja te budem tu stále to istiť. Jasná, zase ma natočíš, tak zrýsne. Nenatočím. Kto bude na nočnej potom? Pozri, tak pod ňou sa to normálne do hora prehýba, nie do dola. Sestrička, potrebuje sestričku. No vidíš, takže ty nám musíš ísť aj ty. No, pomáčis. Ježiš, choď. Ja sa bojím, že tu vzadu taký scuba driver príde po mňa. Ty na nič. Ty na skajútečka je vycvičená. To v KFCčku robí každý dede. Martin, pomoc. Oh, Mario, pozri na toto. Toto je pas. No, toto je vás. Pre Boha. Ty na... Ty nám máš 15 kg aj s topánkami, aj ty. No vidíš, tučná si. Ešte je lačka, by to povedala. Fúha. Opäť to nič. Jak mačka. Ja som skillet, ja som level 1 kruh. Čo máš tam? Nebo sa to Bahno.
Kde sa to odobie? Hej, mi sa to do hora ohýbalo. To sme fakt na druhej strane krytu. My sme fakt len polku prešli. Toto by som tu nevháňal ten vzduch. Nie, A nechceli si dať viacej postele? Posteli. Na čo? Spať mohli len vyvolení. Sedieť mali ukrývaní a na 5 by som nechcel, tu rovno bomba ti padne a prevrtala by sa. Na tomto najvyššom poschodí. Aha. To by tak akorát minometky vydržalo. Zapadlo. Nechaj, fuj. A že vraj sa to tvorí 1000 rokov, no pozri tu. Tylos, ideme ďalej dole teraz, keby druhou časťou. Veľmi zaujímavý navrhnutý kryt a ja som fakt zvedavý, kde my vlastne vyjdeme. 5 poschodový kryt v kocke. No toto nič, to budú len takéto veci, keď bude čo zaujímavšie vám natočím. Ty kokos, to najväčší tlak fakt pre toho si zober, kto je na 5 a tam má sedieť. A už na tebou nič, len kus betónu a bomby. A myslím, že počítali s tým, že vedia presne, kde to je, že tu... Jasné, že všetko mala a proste tajná služba vedela, kde sú kryty. Ideme pomaly dole, tu je trojka, nie je tu žiadna bomba, nie. Však to žiadne kryty sa nepoužili ani na Slovensku, reálne. Tu sú zase postele znité. Ale neboli sme tu, mne to príde, keď sme tu boli. Aha, neboli sme tu, bo tam sú lekárnička a zemia, tie sme nevideli. A tu sú tiež takéto police, ktoré sme videli, teda lavičky. Ukáž tie lekárničky. Tu sa nimi môžeme ošetriť, keď budeme mať, že dačo z Lungs. Aha, oni majú madrace zo scéna. Hej. Madrace zo scéna mali. No, madrace zo sena. Fakt, tu sa znamená zle dýcha z toho hnusného sajrajtu. To je hrôza. Ďalší bol v tej miestnosti, tam s tými... Ideme ďalej. Tak tieto sú dobré. Kopa dreva z laviček iba už. Či z čoho? To sú dreva, fakt. Čo ti? Neboli sme tým pádom, hej, lebo pozri, táto časť začína z tej strany, z severnej. Sú nahradné Fakt, to madrace. z tohto sa vyrábali madrace, pozrite, no seno. Tak toto, hej. Veľmi, veľmi zaujímavý typ krytu, v takom som ešte nebol, že? 5 poschodová betónová kocka. Na konci vám ho obletím aj s dronom, aby ste ho videli, že v čom sme to vlastne boli. Fuj, pozrite. Grcka. No, sme na prízemí. A hej, tu sme preskakovali tie všetky veci. A tam je ten agregát. A tu sme dole tým pádom. Tu je čo? Tu je nič. Tu sú vešiaky. Black Mold, no to bola brutál miestnosť. A to prečo to v tej miestnosti bolo? Kamo, toto, pozri. Brutálna fotky a tak. Takže ideme von. Ale akože tie dvere nie sú až také silné. Tu sú druhé. Ani tie nie sú také extra silné. Už teplo začína byť. Fú. Na stoličke bolo. Tak toto fakt úlet. Vyliezli sme z krytu úspešne. Snáď žiadne plúcne veci z tohto nebudú, lebo to ten Black Mold, čo tam bol, to bol čistý grc. Pozrite, vlastne tu bolo 5 poschodí v tom kryte, to ja nechápam. Tam hore na 5 bola najväčšia šanca, že vás bomba reálne zničila, keby to trafila. By som sa najviac bál byť tam hore v 5. A logicky v jednotke pohoda. Na prízemí ste najviac dole. Fakt extrém. Ideme si to ešte obletieť z dronu, mňa znamená zaujíma, jak to bude vyzerať z hora, alebo či tam čo je. Na to ide normálne rebrík hore. Fúha. Pozrite, vlastne v tomto sme boli a tam je 5 poschodí. Ale tu sa nie zdá, nie? Tu vyzerá, že nie je tam 5 poschodí. Nechápem, tu vyzerá, že tak 3 max. Zaujímavé. Pozri. Tu taká voda, alebo ja neviem, také zásobovanie. Poďte sa pozrieť ten rebrík. Tá tu ísť, kamo, neexistuje. Nedá sa. Nie, toto je. Tá nie, ale tak trošku si to príroda zobrala. Tiež, no. Aha, tu je ten druhý vchod zvonku. Hej, veľmi zaujímavo spravený kryt. Len ono vidno, že hore to není bar zhruba tá betónová doska, možno tak 1,5 metra, 2. To nemalo veľkú odolnosť podľa mňa. No, toto vyzerá, že ešte k tomu. Ale je tu kladka, takže nič. Ale tak, tu bude len taká administratíva, je už celá taká vylútená. Tak, kde to bude otvorené, možno ideme pozrieť? Možno. Oni sa doserú, keď k ním prídeme z druhej strany. To nebude nič. Pozri tu. To je krv vyzerá. Tu môžeme ísť, tu je ten druhý vchod do krytu. Tá nič tá. Skoro ísť stade. Tak oni normálne strom tu spílili. Tá hej, toto blúd, tam sa neoplatí ani vidno, že cez okna, že tam je všetko totál zdemolované. Tam uver, to je riadny strom.
dali dole. No hýbajte urbexáci, ideme. Letíme do Dubaja. Ideme naspäť do Dubaja. Nič to tu chára. Jo, ste nás spotli? Ste nás chceli zlakať. Aj jahodky to som. Jahôdky. Pozri, tam. Aha, fakt jahôdky. Všade to sú. Lopuch, Maťo, môžeš srať. Ježiš, bravček ide. Ježiš, tieto dranice, to je najhoršie. Umedzi takéto hnusné kríky. A tieto sú ešte pojú, že cez horšie sme sa drali. Tieto kryty sa volajú BGS. Po maďarsky to je skratka bomba, plyn a šrapnely. A je to vlastne bunker z čias studenej vojny. Veľa takýchto bunkerov sa po Maďarsku stavalo v 50. rokoch 20. storočia a pri rôznych strategických továrniach, závodoch alebo rôznych priemyselných oblastiach. A predstavte si, konštrukcia tohto krytu bola navrhnutá tak, že by mala odolať zásahu až 250-kilovej leteckej bomby, čo by som ja ale vôbec nepovedal, ako ste na videu počuli. No a samozrejme každý takýto bunker mal vlastný ventilačný systém, zdroj energie, zdravotnícke vybavenie a podobne. No zaujímavé aj to, že steny sú hrubé približne 2,5 metra a strop podľa mojich dohľadaných informácií 2,70. Čiže nejak to je, ako som aj typoval. No a bolo aj niekoľko pokusov opätovné využitie bunkru, ale tieto pokusy zlyhali. A dnes je v takom stave, v akom ho vidíte. No a takýchto bunkrov je tu po areáli viac. A každý je jedinečný. No a teraz si predstavte, že ste dnu v tej kocke na 5. poschodí a takto na to padala 250 kg letecká bomba. No hrôza. No a keď by ste nové videa chceli vidieť skôr, ako aj toto bolo skôr na Hero Hero, tak sa tam môžete prihlásiť a kanál tak podporiť. Lebo vďaka takým ako vy môžem pokračovať v tvorbe. A tiež si nezabudnite pozrieť ponuku Surfshark VPN, odkaz máte v popise a použite môj kód SKAdventures. Pokladni a získajte 4 mesiace navyše. Plus všetok merch nájdete na mojom merch e-shope, či vojenskú kolekciu, ktorú som mal vo videu, alebo aj ostatné kolekcie. To je už opäť všetko, tak sa majte a čaute.